O tom, že sa dá spojiť idea podnikania s pomocou pre miestnu komunitu, je dôkazom pojazd na kaviareň Café Milánek v Brezovej pod Bradlom. V každej činnosti, ktorú robíme, inšpirujeme ľudí, motivujeme k činnosti. Vytvárame komunitu prostredníctvom zážitkov. Zážitok z kávového nápoja. V Café Milánek sme vytvorili komunitu a motivujeme k činnosti. A to je aj dôvod, prečo vznikla v škole lesná učebňa. Aby sme boli inšpiráciou pre deti a pre ľudí a možno aj ostatných podnikateľov naokolo, že sa to dá robiť aj takto. Prvou spoluprácou je projekt lesnej učebne pre Brezovskú základnú školu. A prečo práve takýto projekt? Je to veľmi jednoduché, pretože Štefánik tento štát nezaložil sám a robil to vždy s niekým, a preto aj Café Milánek sa rozhodlo spolupracovať s viacerými skupinami v tomto regióne a jednou z prvých je napríklad základná škola. Pán riaditeľ vlastne prišiel s nápadom pre deti a nám sa to zdalo ako veľmi dobrý nápad podporiť spolupatričnosť a spoluprácu, tak ako to robil Štefánik. Lesná učebňa vznikla v podstate relatívne náhodou, keď sme na tomto mieste, ktoré je vedľa mňa, mali 4 smreky a občania, ktorí majú vedľa dvor, ich chceli vyrezať a my sme sa snažili z nich vytvoriť niečo pekné, tak sme vytvorili sovy a lavičky a postupne sme sa na to začali trošku o to starať a zaujímať, čo s tým ďalej. A tým, že v podstate je to blízko cesty, tak budeme sa snažiť z toho spraviť učebňu, ktorá by bola odhlučnená a ktorá by zodpovedala tomu štandardu výučby v exteriéri. Idea vznikla v škole s pánom riaditeľom a s pani učiteľkou a my sme dopratovali celý marketingový projekt a zámer, ako by to mohlo vyzerať. Je určený pre všeobecné základnú školu a deti, ale aj pre ostatných z regiónu, keďže sa to nachádza v otvorenom priestore základnej školy, kde každý môže prísť. Vznikne tam vonkajšia učebňa na hodinách biológie a celá učebňa bude robená ako základné rastliny z tohto regiónu. Môže sa využívať v podstate pre všetky ročníky aj na prvom aj na druhom stupni s tým, že od výučby ekológie, environmentalistiky, ktorá je medzipredmetovým vzťahom vo všetkých predmetoch, či už biológia, geografia alebo iné predmety, tak tu sa môžu deti naučiť o tom, ako ten život začína, ako prebieha. A samozrejme sami sa do toho budú zapájať. To je tá prvotná myšlienka, že deti budú sami vstupovať do procesu výstavby a skrášľovania tejto učebne a budú si ju malovať, čo už sa stalo, budú sa o ňu starať, budú sadiť rastliny, vytvárať hmyzie domčeky, na tú odlučnenú stenu dávať rastlinky, ktoré budú popínavé, to znamená, aby to vyzeralo v podstate ako taká ozajstná lesná prírodná učebňa. Realizáciu projektu lesnej učebne môžu podporiť aj samotní obyvatelia a návštevníci Brezovej. Cieľová suma je 2000 eur, to je vlastne taká dohoda, kedy sme to celé nacenili spolu so základnou školou. Funguje to tak, že každý, kto si zakúpi v Café Milánek akýkoľvek kávový nápoj, sa automaticky stáva súčasťou tohto projektu a 30 centov z každého kávového nápoja odchádza na daný projekt. Plus sme realizovali Deň detí, kedy sme celú tržbu z Café Milánek vlastne pustili zasa na projekt Lesná učebňa. Celková suma momentálne vyzbieraných peňazí na projekt je 424 eur. Predpokladaný čas vytvorenia celého projektu je 12 mesiacov. Prvá etapa už začala, to sme vybudovali sovy a lavičky. A v ďalšej etape teda budú prebiehať tie ďalšie časti, výstavba odlučnej zóny a malo by to prebehnúť už toto leto, táto ďalšia etapa. No a potom postupne, keď prídu deti do škôl, čo dúfame, že teda už prídu v hojnejšom počte a nebudeme musieť prikročiť nejakým opatreniam na zatváranie školy, tak potom už sa samozrejme aj tie deti o to budú starať, čiže na jeseň by mala prebehnúť druhá, tretia etapa a rátam, že tá posledná etapa by mohla byť takto o rok na jar. Pri výstavbe druhej etapy, teda realizácii plota na odhlučnenie, by som poprosil stavebné firmy v blízkom okolí, ktoré by boli ochotné nám pomôcť, aby sa ohlásili u nás na sekretariáte, prípadne priamo na riaditeľstve a dohodli by sme sa na výstavbe a pomoci, ktorá by nám teda prišla vhod.